Jo, toto je naša stránka. Spravili sme si ju sami od základov, sme na ňu hrdí, aj keď teda inšpiráciu sme zbrali z A-Listopart blogu, ale to nevadí, sme hrdí. Avšak stránky sa robia za rôznym účelom. Môže sa napríklad stať, že budete niekedy neskôr robiť šablóny pre nejaký redakčný systém, ako je napríklad WordPress. To v podstate znamená, že budete robiť HTML a CSS, z ktorého vznikne WordPress šablóna, téma. Tieto redakčné systémy majú také tie editory v sebe, taký ten mini Word, cez ktorý useri môžu nastavovať zarovnanie textu a pridávať tam rôzne elementy, tučnoty, zoznamy, tabulky, čo ja viem čo. A tu sme práve narazili na problém. Na našej stránke nemáme žiadne zoznamy. A naše CSS na ne nie je pripravené, čo je ten skutočný problém. Dobre, ak by toto mala byť komplet naša stránka, tak fajn. Ak vieme, že tam nebudeme nič iné pridávať, tak sme v pohode. Ale ak chceme, aby používateľ mal možnosť pridávať články, musíme zabezpečiť to, že aby stránka vyzerala pekne, aj keď tam pridá nejaký zoznam. Musíme stránku ošetriť, aby fungovala na všetky elementy, ktoré tam niekto môže chcieť pridať. Dobre, ja už som si ukazoval, alebo vám som ukazoval stránku HTML Ipsum, čo je niečo podobné ako Lorem Ipsum alebo Cupcake Ipsum len pre HTML elementy. Ja si skopírujem tento Kitchen Sink, ktorý obsahuje strašne veľa rôznych elementov. Obsahuje takmer všetko, čo by sme mohli chcieť štýlovať. Avšak tento Unordered List nahradím nejakým väčším, napríklad Unordered List Long Items. OK. Jo. A v tomto Ordered si skopčím tieto riadky, aby som ich tam mal viac. Jo. Takže uložím stránku, spravím refresh a hneď si všimneme, že napríklad tento HTML element, H1 element, nie je prisunutý k ostatným paragrafom, rovnako tieto zoznamy nie sú. To je z toho dôvodu, že ak si pamätáte, my sme nastavili týmto našim H2, H3 elementom a taktiež odstavcom margin zprava a zľava 130 pixelov. Avšak teraz máme nové elementy na stránke a medzi ne patrí napríklad H1, patrí medzi ne OL, patrí medzi ne UL a taktiež medzi ne patrí Blotsk. Quote. Mohli by sme taktiež obaliť tieto elementy v našom texte do nejakého wrapper elementu a tomu nastaviť tieto marginy zľava a správa, ale toto nám zatiaľ stačí. Refreshnem stránku a vidíme, že už všetko pekne krásne zapadá. Všetko má taký istý margin zľava a správa. Rovnako je teraz dobrý nápad to, čo sme spravili, že margin bottom je taktiež pekne separátne nastavený pre každý z týchto elementov na tú istú hodnotu. To znamená, že P, O, L, U, L, všetky majú 24 margin od spodu. To znamená, že budú rovnako pekne zarovnané v texte, nebudú tam žiadne skoky, žiadne rozdiely v medzerách medzi elementami. Dobre, dalo by sa povedať, že ono to celkom dobre dopadlo, hej? Že sme to tam hodili a všetky tieto elementy vyzerajú celkom pekne naštýlované. Mohli by sme sa s tým nejako vyhrať, napríklad to je block quote, mohli by sme mu nastaviť nejakú inú veľkosť, alebo aby bol italic, alebo aby mal nejaké ikonky, nejaké úvodzovky okolo seba, ale my sa teraz chceme pozrieť hlavne na tie zoznamy. Pozrieme si tento ordered list. Ordered list. Ak mu pridám ďalší atribút, start rovná sa 5, vidíme, že začne od 5. Ak to máme radi odzadu, reversed, 6, 5, 3, 3, 2 a tak ďalej. Ak z nejakého dôvodu po druhom chcete, aby sme skočili na hodnotu 999 a pokračovali od nej, tak to môžeme pomocou value 999. A k tomuto pridáme reversed. Dobre. Ďalšia vec, ktorú neviem, či som tedy dávno dostatočne ukázal, je, že value dáme preč. Zoznamy môžu obsahovať ďalšie block level elementy. Medzi ne patria aj ďalšie zoznamy. Napríklad by som si mohol vložiť UL a tam tomu dám nejaký LI, že H. A pod ňou vytvorím ďalší LI a do neho dám OL a tento bude reversed a bude tam mať, že LI raz, dva, tisíc value. 1000. Refreshnem stránku a vidíme, že toto je úplne validná vec. Toto reverse tiež môžeme odstrániť, kde normálne môžeme vrstviť do seba takto hlbšie a hlbšie stále nejaké zoznamy, ale musíme si dať pozor na tieto paddingy, nejak si to pekne ošetriť, aby to bolo pekné. Každopádne, toto je dobré miesto, kde použiť ten zobáčikový selektor. Povedzme, že tomuto vrchnému dáme, že UL class ordered. A teraz zoberieme si náš ordered zoznam a nastavíme mu, že defaultne tvoje LI elementy budú mať font weight normal. Avšak tie LI elementy, ktoré sú priamým potomkom nášho ordered, budú mať font weight bold. Alebo môžeme to zmeniť na color orange.
respektíve color 222, v tomto prípade color orange. Jasné, iba tie, ktoré spadajú priamo, iba tie LI, ktoré sú priamy potomok toho elementu ordered, budú oranžovou, ostatné budú normálne defaultne tou tmavou. Čiže zoznamy môžeme noriť do seba, čo však nemôžeme je strčiť nejaký iný element, napríklad, neviem, HR sem. Toto by bol element, ktorý spraví horizontálnu čiaru, no to možno bude fungovať, funguje to, avšak znova nie je to validné, nie je to správne, neviem zaručiť, že to bude fungovať úplne všade. Naozaj, ako by sme to mali robiť, je použiť LI a dať mu napríklad nejaký klas, že separátor. A tomuto klasu potom môžete naštýlovať tak, že tento LI bude mať nejakú výšku 1 pixel a jeho border bude 1 pixel a jednoducho takýmto spôsobom pomocou borderov vytvoríte ďalší pekný oddelovací LI element. Dobre, poďme nižšie na tento UL zoznam. Dám mu class list. A jedna základná vec, čo majú tieto neusporiadané zoznamy, sú tieto označovače, tieto bodky, ktoré označujú ďalší a ďalší list item. Je to list style type. Defaultne je to disk. My to môžeme zmeniť napríklad, často chceme square, často chceme štvorček, aby tam bol namiesto týchto oblých vecí. Dobre, povedzme, že chcem mať štvorček, ale zároveň oranžový, aby bol. Color orange. Well, shit. Teraz je oranžový aj štvorček, aj text. Ok, možno nám napadne takéto niečo. Dobre, LI, UL, samotný list, bude oranžový, avšak čo keby sme dali jeho LI elementy tmavou farbou? Well, shit, ani toto nefunguje. Ako na to? Existuje list style image, kde môžeme normálne dať URL a tak ďalej a tak ďalej s backgroundom a mohli by sme vytvoriť obrázok oranžového štvorčeka a pridať ho tam takto, avšak ja som to nikdy v živote na žiadnej skutočnej stránke takto nepoužil. Pretože on síce zobrazí ten obrázok, ale nedá nám takmer žiadnu kontrolu nad tým, kde, ako ho zarovná, ako ho zobrazí a preto vám radšej ukážem taký mega fígel, kde pomocou before a after pseudo elementov vytvoríme krásny štvorček. Takže ja začnem tým, že spravím list style none, aby sa mi nezobrazovali žiadne štvorce. Teraz list LI vytvorím before ďalší element, ktorého content bude štvorček. Ja môžem ísť na ďalšiu skvelú stránku, copy paste character, kde si môžem vybrať napríklad nejaké že symbols a môžem si skúsiť nájsť ten štvorček. Alebo nejaký iný, čo sa nám páči, ja neviem, napríklad kosaka kladivo. Čo budeme trochariť s nejakým šupackým štvorčekom, keď v našom zozname môže byť kosaka kladivo. A teraz pridám ten color orange. Ako to vyzerá teraz? OK, dostávame sa k niečomu, ale nie je to vôbec pekné a musíme si to krajšie zarovnať. Jedna vec, defaultne UL zoznamy majú nejaký padding, takže padding left chcem vynulovať. Dobre, sme bližšie. Ďalšia vec, je to príliš narazené na ten text, ten náš kosák, takže pri kosáku dám margin right 10 a ešte mu môžem dať position relative a top 1 pixel, aby som ho tak vizuálne troška posunul 1 pixel nižšie, lebo to sa mi páči viacej. A možno chcem, aby jednotlivé prvky zoznamu boli troška odsedené od seba, takže ja môžem samotný list LI a nastavím margin bottom nejakých 16 pixelov a teraz všetky elementy sú krásne od seba. A teraz často môže existovať požiadavka, aby tento druhý riadok bol zarovnaný s prvým riadkom. Už sme si ukázali, ako použiť text indent. Ukázali sme si ho na odsunutie prvého riadku v nejakom odstavci a ukázali sme si jeho veľkú negatívnu hodnotu na odsunutie textu úplne mimo stránku, keď sme nahradzovali logo obrázkom. Text indent umožňuje odsadiť prvý riadok. Ale čo keby som dal text indent negatívnej hodnoty? Aby to bolo troška zrejmejšie, skúsim to inspect elementnúť. Text indent, jeho pôvodná sila spočíva v takomto niečom, napríklad že 200 pixelov. Prvý riadok je 200 pixelov odtabulátorovaný. Keď však text indent použijem do mínusu, všimnem si, že on odsadzuje prvý riadok s opačným smerom. Až narazíme na číslo, kedy sa nám zdá, že možno je to zarovno. Problém teraz je ten, že samozrejme sa nám kompletne všetko posunulo vizuálne doľava a to môžeme zachrániť tomu, že našemu listu vrátime nejaký ten margin z ľavej strany. Ideálne také isté veľkosti, ako je ten text indent. Pum! Nádhera! Pomocou pseudoelementov sme pridali krásnu ikonku, naše riadky sú zarovno, všetko je úplná paráda.
Treba sa mať však na pozore s tým, že pseudoelementy nie sú dostupné napríklad v IE7. Avšak keby si hodíme takýto skript na stránku, volá sa Selectivizer, ktoré keby si stiahneme a vhodíme do našej stránky, postup je to krásne napísaný, nakreslený na obrázkoch, tak zrazu sa Internet Explorer 7 naučí mnohé, čo predtým nevedel. Každopádne, ak si chcete byť na istom, použite obrázok. Napríklad ja viem, že na serveri brm.sk existuje takýto obrázok vlasov zo Scotta Pilgrima. A keďže brm.sk je môj server, tak ho môžem použiť. Ale vy to nerobte. Takže zakomentujem si celý tento before a ja vložím priamo do list li background. Background URL nastavím tento, 0, ja neviem, troška odsedený, no repeat. Až na to, že teraz je natlačený, musíme troška toto vyriešiť. Text indent zrušíme, tento padding left možno znova hodíme na 0. Dobre, a ešte si hodíme li elementu nejaký padding left 30. Tadá! Teraz sme použili obrázok a tie fungujú všade. A takto sa štýlujú zoznamy. Teraz ešte poďme si pozrieť na to logo. Inspektnem si element a vidíme, že logo obsahuje link a ten link je display block. A ako background sme mu nastavili obrázok. Aby toto fungovalo správne, tak musíme nastaviť veľkosť hey, width a height priamo tomuto block level elementu, pretože on si ich z tohto backgroundu nedokáže zistiť sám. Takže nastavíme mu ich natvrdo, hodíme tam obrázok a použili sme takýto text indent trick. Ak ho odškrtnem, tak vidíme, že time for HTML, to je ten samotný text, ktorý máme v tom linku a on sa zobrazuje. My ho však chceme vymeniť za obrázok. Tedy nastavíme ako background tento obrázok, ale ten text, aby sme sa ho zbavili, potrebujeme takýto malý figel spraviť, že ho dáme, indentneme ho o strašne veľké číslo pixelov smerom doľava a tým pádom sa nebude môcť zobrazovať. A tomuto figlu sa hovorí tzv. Image replacement technique. Rád by som dodal, že brm. Čaute, ja som Jablko.